Konečne. Aby baláš. Išiel som 10 cm žáru. Uju, ja som si myslel, že idem zle. A ja. Treba riskovať živote, Jurko. Ten to riskuje ďalej ako ostatní. To je pravda. No. Také blbosti sa napísali na tie reťaz a tak. Aj za mňa som, môžeš zobrať 3. Aj za mňa, aj za David. Dobrý, preši! Ďakujem vám, mohli sme ísť na kopolu, mali sme ísť tam niekto. Môžem? Aj milá dvere, milá nám duša. Nezatváraj deň, mama. Budeme ako ideme. Ja som vzadu, ja môžem toho najviac natočiť. Hej? Áno, môžem. Vy ste nás tu nechali. Ale tam neprší a tu prší, sranda. On poprcháva pomaly. Fakt tam neprší na tej strane. Ujutko, Príprava. pušťaníme nás. To je môj bicykel, ten položený dole, opretý Jurutkou. A ostatné nie sú naše. 45-minútový byt. A púšťame. To tu Jurutko. A púšťame. Ja si dáme na ostatné už idú. Počkaj, ja spravím takú ako keby nastroj. Kde sú fakt mokré tie bicykle. Je to fakt. Fakt prešalo. To bola voda naozaj. Že vážne bola búrka. Ono hromelo. Tu je nás zálesák. Pokiaľ nás nepočuje, je to dobré. Ako ja to skrývam. Bratia tvoji. Tak, na zdravie. Na zdravie. Ale Adam vrtulník prečo išiel? Prečo? Ale našťastie kvôli nám. Ale išiel... Ja viem, ďaká čomu.